ľudia, takže ja vás vítam u môjho nového videa. Moje meno je Mitem. Dúfam, že dneskajšie video bude fakt bombové. Dneska ideme hrať server v Minecrafte. Volá sa, že Darkup a dneska ideme preskúmávať doly a zarábať peniaze. Vidíte tu, ako ja mám mapu, tak pod tým mám, že peníze 108. Včera som mal 1800 dačo, ale som tu všetko minul, hej. No, takže ešte kým začneme, idem vám ukázať moju resku. Aby ste videli, aby ste... Čo? Ja som v ťažobnom. Počkajte, ja sa zabijem. Musím sa zabiť, lebo... Aha, kapka tu. Vidíte, teraz keď ničím tuto napríklad uhlie, tak tuto sa mi pripočítavajú peniaze. A tie roboty sú všelijaké, hej. Už ďalej tam nejdem ťažiť, bo sa mi nechce. Nepýtajte sa, prečo sa mi nechce, lebo sa mi nechce. Vidím. Tak a teraz to musím utopiť, aby som mohol ísť do... Alebo viete, čo je to? Momeno... Spawn... Enter. A keď napíšete lomeno spawn, tak vás to portne na spawn. Čo? Dávanie free veci začína. Kde? To je český server, takže ja musím odpisovať česky. Hej. Minecraft server, Čech Minecraft craft list. Minecraft. Dobre, to si skopírujem. A potom, keď dotočím, tak si to pôjdem spraviť a ukážem vám, čo som dostal. Teraz sa teleportujem do mojej resky. Hej. Tuto je môjho kamaráta dom, ale ja nie som v mojej reske. Čo to má znamenať? Ja som nejakého typka. Poďte, ideme mu to tu vykradnúť. Toho nemal veľká. Dul od Budy. A Franta Tidek. Ty kokos, to sú iné mená. Aha, tuto oni asi bývali. Čakajte, teraz sa teleportnem na moju resku. Aha, dobre. Počúvajte teraz. No, takže toto tu je moja reska, toto je zatiaľ vnútro. Tu mám výťah, hej. Tuto keď skočím, tak som tu tak hore. Ešte si musíme ukázať tuto. Toto bezku som niekomu ukradol, ale... Tuto som včera ešte 2 piliere dorobil, vzadu a vpredu, lebo iba v strede boli 2 a ešte takú striežku. No a... Toto je automatická farma, hej. Ešte ju nemám vyrastenú, takže ju nechcem započítať, ale... Keď vyrastie, určite vám natočím napríklad toto. Alebo ja neviem, vidíte, že tu mám automatickú farmu. A tuto mám waypoint. Teraz toto bolo asi všetko, teraz ideme dole. Dole je to trochu zaujímavejšie. Tu mám automatickú vypekárňu. Tuto, hej, tu sú 3 pece, ide to do jednej veľkej časti, lebo ja som tu mal ešte jednu malú, ale to bolo zle, lebo to išlo pomaly. Takže tak. Počúvajte, bola by sranda, keby som mal že 12 pecí napojený na toto. Ale dalo by sa to spraviť, lebo ja viem, tak ináč, ak niekto chce, tak nech sa mi ozve do komentárov, lebo toto je server Darkup, ešte potom vám dám niekde IPčko. Neviem kde, napríklad do popisu, alebo ja neviem. Počkajte, IP vám teraz napíšem do chatu, hej, tuto dole, na tú liňaku, do chatu. Takže, toto je pre počítače a pre telefóny. A pre telefóny to je Bedrock. Počúvaj, toto mi teraz trošku zavadzia, ale vidíte, tu je mc.darka.cz.
Toto je ten mc.derka.cz, to je... Počkajte. Takže, toto tu je pre počítače a toto tu je pre telefóny. Hej, ktorí hrajú na bedroku. A na Javu je to mc.derka. Tuto mám môj diamantový armor trošku zničený, takže ho už ani nepoužívam, hej. A tu mám svoje skladisko, tu mám kameň, mám ho brutálne veľa, hej. Tu mám kameň, pár obsidiánov. Viem si ako sa crafti oni, ale nemám na to potrebné veci, lebo na enchanting table. Tu mám brutálne veľa dreva. Hrubosti, vidíte, tu mám ender perly, tu mám sliz, tu je teda slime ball. Nástroje a brnenie. Tu som možno kamarátovi ukradol diamantové, hej, brnenie, ale... Neriešte to, hej. Takže tak. Hej, a tu mám takú svoju mini kvolničku, tu mám papagája, hej. Viete čo, tu mám všetku onu, čo je v Minecrafte, sa dá použiť. Takže tak. Tu mám posteľ, tu mám ja doly. Hej. Už som našiel raz diamanty, vidíte tam. Som dosť bohatý, hej. Vidíte, tu mám hlinu, ktorú... Vidíte, môžem toto. Môžem si to už potrieť. Neviem, na čo to mám iba hlinu, tam, dobre. Tu mám tu témy, vidíš, rovno tu jeden, dobre, nič nemám ešte zatiaľ. Tu mám semena, kde mám naťažené rudy, hej, vidíte, nemám toho tu málo, mám aj 5 nether aj tu, hej. A neviem nájsť tú tehličku, počkajte, idem pozrieť do nejakého shopu, či nie na skladník. Bo on sa tu strašne vypredáva. To si to stihol zakúpiť ja ako teraz bad boy. Vidíte, tu až 6 poschodí môže byť. Vidíte, toto som si chcel furt kúpiť, len ja na to nemám peniaze. 175, ale to fakt pekné. Heko Fola 200. Prodej mapa číslo 3. Toto je docela pekné. 300 až, joj. I love you. Toto si kúpim. A dám to na môj nasting. Žiadne zbraje, to som si mohol kúpiť. Jej, ten duch. Ten duch je cute. No je drahý. Pozrite, toto ste ešte neboli. Á, toto si tak. Toto je taká ona. Všetko vypredáme. Včera ešte to bolo splatnené. Vidíte, tu je linka normálne. Idem pozrieť, že už nie... Aha, tu je to. Nenaskladnili niečo si. Ale to oni všetky sú vypredané. Tej kokos. Tu sú len posledné dva. Na čo to by mohli naskladniť? To sa aj rýchlo vypredáva. Idem si pozrieť nejaké poušny. Speed 2, minúta 30. Fire resistance, slow fall, regeneration, strength. Nič moc. Čo má? Je to drahé. Čo je to také drahé? Vidíte, tu ešte nemajú doklad. Trošku to dorobené, ale nevadí. Vidíte, tu predávajú takéto veci. Toto predávajú. Si ja dám kúpu. Tu tak málo? Kámo, nice, máme enchanting table. Čakaj, idem nájsť ešte niečo potrebné. Ne, už nič tu nepotrebujem. To tu píšem.
výstavby. Aha, to ešte výstavby. 129, meráme. Idem sa pozrieť s Noreským. Tak, my ten mám. Tak, ideme si tu položiť ešte enchanting table. Ešte toto mi tu chýbalo, enchanting table. Spraviť. Kde si ho dám? Ja už nemám miesto. Nice, idem si enchantovať. Jaj, ale ja nemám dia. Kam ľudia musíme ísť ťažiť. Nemám dia. Alebo pozriem na nejakom shope. Či nie. Či predávajú dia. Vidíte, tu je plno shopov a tu je normálne asi 5 shopov. A tu iba jeden. A toto je diamantné predanie. Aj Elytra, ja viem, že Elytra síce vypredaná, no skladňujú blbosti, ale to, čo sa najviac vypredáva, takže nechajú tak. Ja mám členný IP hopper. Môže niekto poradiť, aké mi to je. Perel 400, no to by sa mi hodilo, aby som mal jeden serpík za šalker zadarmo. Vzor výstavy 200 každý. To som šalkeri, aby kúpil posledné 3 boli. Piňata klíč. Hlasovací klíč. Môžem jeden kúpiť. Ak budem mať peniaze. No nič, ideme zarábať peniaze. Takže pôjdeme na spawn. Lebo inak to nevidím. Aj. No, port nemá. Dobre. Tak, ideme na ťažobný svet. Vidíte, tu má to portlo už do nejakej kešky. Ináč tento svet sa každý týždeň restuje. No tak by the way. To je ináč mega. Ale oni normálne... Aha, tu je žele... Toto uhlie mám ináč plnú ríca, ale to dosť dobre zarába. Ale je ich poveľa. Tak si ja furt ťažím. Keď som začínal hrať Minecraft, som si hovoril, že je tam uhlie, však to nikdy bude mať na hodnote. A teraz kúpej. No nič ľudia, ja idem asi pomaly končiť, ďalší diel bude asi dneska takedy po obede. Hej, takže majte sa pekne. Len tuto ešte trošku poťažím a tak no. Ešte trošičku si tu poťažíme na takých 15-16 minút to dám. Tu už koniec? Jo, tu malá kývka. Trošku uhlia tam čo. No a vidíte, toto som ja našiel vtedy. Ale on určite niečo nechal, lebo... No. Jasne. Som si pomyslel, že uhlie tu určite nechal a to spravil. Nechal tu. Takže... Tiež takí hráči tak poťažia koľko uhlia a 2 nechajú. Dobre, tu už je koniec. Ideme teraz dole. Áno, ja mám dosť batov. No. Naťahím to, ale tam dosť málo. Na uhlie je to skoro to isté. A uhlie má väčšiu výhodu. Lebo nejdem to nič lebo mi to tu spadne a nedostanem sa von.
takedy trošku buguje ten server. Bo oni za ňo asi neplatia, jak viem, dobre. Už ideme hore, už to nemá zmysel toto robiť. Hádanka, podívej sa, čo tu máš test. Kolik... Komu to čo je? Ne, to mohlo byť také pekné, prečo ste to zničili? Kamo? Čo to mohlo byť? No nič ľudia, ja už idem ukončiť, bo už mám 16 minút. A som chcel 15. No nič ľudia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. A ja dúfam, že nebudete Sigma jak ja. Ja dúfam, že ste Sigma jak ja. Hej, pozrite, tu levitujem na blog, trošku divný Minecraft. No nič ľudia, ja sa s vami lúčim a čaute. Nazdar.